Daj vodku, nelúpim. Pil som a celý sad som kecal, to nechcem mu toto. Ne, vodku ne. Tak niekedy áno vodku a nestále pijem, včera som pil, večero som pil, čo som ja? Paterky, co má z paterky? Len sále. Jolololo. Tak to mám chodiť? No, a čo teraz vysakáte? Vy je pani opile, dejte mi to pičiť.